Včelí peľ. Včelí peľ je prírodný produkt, ktorý zbierajú včely z kvetov a premiešavajú ho s nektarom a svojimi enzymami. Vznikajú tak malé granule plné živín. Je považovaný za jednu z najvýživnejších potravín prírody. Ako vzniká včelí peľ? Správne obnôžkový peľ. Včela robotnica pristane na kvete a pomocou chlpkov na svojom tele zachytáva peľové zrnká. Peľ je samčiaša z kvetu a je veľmi bohatý na bielkoviny. Včela navlhčí peľ slinami a nektárom, aby z neho mohla vytvoriť malé guľôčky od nôžky. Včela tieto guľôčky ukladá do košíčkov, korbielikov na zadných nohách. Tieto obnôžky vážia často až polovicu váhy včely. Po návrate do úľa včela odovzdá peľ ďalším robotniciam, ktoré ho uložia do buniek vo včelích flástoch. Včely pridajú ďalší nektár, enzymy a med a peľ utlačia. Začína proces fermentácie. Tak vznikne perga včelí chlieb, ktorým sa živia všetky včely v úli, larvy aj matka, ako hlavnou bielkovinovou potravou. Peľ je jeden z najkomplexnejších prírodných zdrojov živín, preto sa nazýva aj superpotravina. Obsahuje bielkoviny a aminokyseliny, preto je veľmi dôležitý na regeneráciu buniek a krvotvorbu. Ďalej obsahuje sacharidy, tuky a esenciálne mastné kyseliny. Preto je dôležitý pre imunitu, mozog a hormonálnu rovnováhu. Ďalej obsahuje vitamíny. Vitamíny skupiny B, najbohatší prírodný zdroj, vitamín C, E, A, vitamíny D a K stopovo a preto peľ podporuje imunitu, nervy a krvotvorbu. Obsahuje tiež minerály a stopové prvky. Obsahuje viac ako 25 rôznych minerálov. Pomáha pri únave, anémii a svalovej regenerácii. Enzymy ako enzymy uľahčujú trávenie a vstrebávanie živín. Flavonidy a antioxidanty. Silné protizápalové a antioxidačné účinky. Sušený alebo mrazený peľ ľudské telo nevie úplne stráviť, preto podobne ako v úli je dobré ho sfermentovať. Fermentovaný peľ má lepšie vstrebávanie živín, ľahšiu stráviteľnosť, obsahuje probiotické baktérie, má silnejší antioxidačný účinok, prirodzene podporuje imunitu a regeneráciu.